Dnes je 28. februára, 9 hodín 50 minút. Vítam všetkých prítomných na Lomnickom štíte. Prvýkrát za 5 miliárd rokov týmto podpisovacím slnkostrojom, ktorého vynálezca Ľuboš Babarík je tu medzi nami. Slnko, vďaka ktorému všetci žijeme, zriadi svojím vlastnolučným podpisom veľvyslanectvo Slnka pre celú planétu Zem so sídlom na Lomnickom štíte. Robí to z toho dôvodu, aby ľuďom umožnilo darovávať zdarma slnečné lúče a robiť si tak navzájom radosť a zároveň, aby svojimi slnečnými lúčmi mohlo podporovať dobročinnosť na planéte Zem. Vítam prítomných hostí, ktorí sa zúčastnia tohto mimoriadneho výnimočného aktu, pána doktora Duriša, ktorý bude dozerať, notára, ktorý bude dozerať na priebeh celého podpisovania, ktorý je zároveň aj prezidentom Notárskej komory Slovenskej republiky. Vedľa neho pán doktor Rušín, astronóm, slnečný fyzik, ktorý bude dohliadať na to, či naozaj to, čím sa bude dnes podpisovať, sú slnečné lúče. Zároveň vítam pána Ľuboša Babaríka, vynálezcu tohto unikátneho slnkostroja, ktorým sa slnko môže podpisovať. Celé podpisovanie bude riadiť štatutárny zástupca spoločnosti Sun Embassy veľvyslanectva Slnka pre celú planétu Zem a spoluzakladateľ systému Dobrý anjel Igor Grossman, čo som ja. A podľa podpisovej smernice Slnka je mojou úlohou teraz otočiť tvár k Slnku, čím dám Slnku na známosť, že my tu na Zemi sme pre teba pripravení. Slnko je tiež pripravené, dostal som signál. Poprosím sňať textíliu a od tejto chvíle poprosím pani Naďu, aby sledovala, kedy prvýkrát sa zadymí a od tohto momentu stopovala čas. 10 hodín, 1 minúta a 15 minút. Práve začalo podpisovanie Slnka. Ako vidíte, celý slnkostroj je poháňaný Slnkom samotným, veternou energiou, ktorú na Zemi máme vďaka Slnku. Koniec. Ďakujeme, tým pádom je podpisovanie Slnka na konci. Koniec podpisovania znamená začiatok novej éry ľudstva. Poprosím všetkých prítomných, aby otočili tvár Slnku a v mene všetkých obyvateľov planéty Zem poďakovali Slnku za svoju lásku. Z celého aktu bude vyhotovená notárska zápisnica, ktorá osvedčí priebeh vlastne celej tejto podpisovej akcie Slnka a priebeh tohto úkonu v súlade so smernicou Sun Embassy.